Na ľade prvá formácia Rusov a pozrite sa, ako nám podkúrili a je to gól. Veľmi smolný moment. Prehrávame 0-1. Juraj Sklenár sa tam snažil vypichnúť puk hokejkou, ale bohužiaľ ho poslal ho iba na hokejku Rusa. A Lipanov je muž, ktorý otvára stav zápasu. Del Baláža, ktorý si dobre našliapol na útočnej modrej čiare. Poslal podíva na zadný mantinel. Absolútne voľný dvojnožný hráčik. Adam Liška ešte našiel Adama Ružičku a je vyrovnané 1-1. V polovici stretnutia 9 minút 25 sekúnd do konca druhej tretiny. Adam Ružička a jeho gól číslo 2 na šampionáte. Prvý gól v dnešnom stretnutí. Je vyrovnané. Na pravom krídle sa ukazoval absolútne voľný Miloš Fafrák. Chlapci to trošku prekombinovali. Stále sa nám nepodarilo využiť presilovú hru a ani sa nepodarí, pretože Bisadze už je na ľadové ploche. Chlapci nepotrebujú početnú prevahu, zvládnu to aj v rovnovážnom stave. Vedieme 2-1 nad Ruskom. Autor zásahu Miloš Fafrák alebo Adam Liška. Nie, to bola fantastická nahrávka od Adama Lišku. Alebo nie, od Fafráka potom. Pozrime sa na to určite ešte raz. Obrovský piskot, teraz to Rusi dobre zahrali. Škoda. Teraz to Rusi veľmi dobre kombinačne zahrali, dostali brankára Sklenára do pohybu a uvidíme, či mu to prešlo medzi nohy, alebo či to nestihol a bolo to na vzdialený šutič. Čechovič a jeho druhý gól v dnešnom zápase. Najproduktívny. Ale opäť Lipanov diriguje všetky ruské útoky. No toto bolo veľmi tesné. A Rusi... Tak podľa mňa to vyzerá aj na gól. Nebude sa telefonovať. A bude sa telefonovať. Mne sa to hneď nezdalo, lebo naozaj... Tak držme palce, aby to dopadlo dobre. Prežili sme klinickú smrť. Stav vyrovnaný 2-2. Pýtal prihrávku a ju dostal Ružička takýmto futbalom. Neplatí. Bude sa telefonovať. Hlavný rozhodca jednoznačne ukazuje, že tam bol pohyb nohou a zámer kopnúť puk do ruskej siete. Všetci by sme boli radi, keby si to išiel rozhodca ešte raz pozrieť, tak uvidíme, ako sa rozhodnú. Minúty 48 sekúnd do konca tretej tretiny, hráme s Ruskom stále 2-2. Na tomto konštatovaní sa nič nemení, ani po spornej... Minúta a pol, útočia Rusi. Naši sú bez hokejky a je to gól. Tak zápas sa skončil presne identicky, ako to skončil zápas pred týmto duelom. Duel Česka s Fínskom. Hráčom Ruska sa podarilo skórovať v poslednej minúte a naši chlapci zostávajú devastovaní na ľade. Ale naozaj nemajú sa za čo hanbiť a myslím,